Čaute, tu je originál a idem natáčať Minecraft. Vytvoríme si nový svet. Nazveme ho originál. A skúsime prežiť čo najviac. Budem natáčať maximálne 10 minút, lebo nemám plnú verziu a mohol by som potom natočiť aj iné veci. Nejako mi to buglo. Prečo mi to bugá? Ale ide to. Základ v Minecrafte je určite drevo a potom vidno, že hrám síce ako noob, ale skúsim to. Tak ako prvé určite si musím naťažiť aspoň, neviem, 10 dreva a potom môžeme už hrať. Dobre, drevo by sme už aj mali, ešte si trochu naťažíme a ešte tento jeden porúbeme a môžeme si z piesku iba takú ohradu, aby keď už bude noc, zombíci nemali šancu nás ako zabiť. Ale vlastne nepôjdem ani ďaleko od spawnu, budem len tu a kde som na ostrove. Tak budeme musieť plávať. Saplingy pozbieram, lebo tu iné drevo nevidím. A tu trochu pozbieram do piesku. A jaskyňa. A tu už máme hneď coal a iron. Nie do začiatku. Dobre. Dobrý začiatok. Len s jedlom to bude ťažké, keď tu ani žiadne ovce nie sú. Čo som spravil? A hrám to na 1.8.9. Neviem prečo, potom na budúce si to prepnem, ale na budúce by som to mal hrať na 1.9.2 sa mi zdá. A ideme si nakopať teda to uhlie najprv, alebo ešte nejaké bloky pre istotu, ak budem potrebovať. A môžeme ísť na to. Uhlie, aby sme mali torče. Takto si to osvietime. A vykopeme si 3 tietok, aby sme mohli ten iron. Postupne si asi vyrobím loďku a pôjdeme preč, ale 3 mám, dobre. Ešte tyčky vyrobím. Môžeme ísť vykopať iron. Nie zo začiatku nájsť iron je dobré, ale láva, tak tam by som spadnúť nechcel. Iba jeden zombie, myslel som, že tam bude viac. No, vykopeme ešte toto. Idem sa len presvedčiť, že či pod tým niečo není. 3 irony možno, ešte viac. Ja nemám torče, som zabudol.
si nakopeme. Pre istotu si ešte asi spravím čestu, aby keď zomrem, tie veci som mal. Dám si tam to drevo. Hladný je, potrebujeme najesť. Takže zoberiem 20 dreva, to nepotrebujem. No, aj toto. A ideme naťažiť zo pár vecí. Takže neviem, či nám bude stačiť toľko, tak si ešte naťažím 2 uhlia a ideme. Ten iron chcem strašne vykopať. Tak ho vykopeme. Počkať. Nespadol dole? Nie. Dobre, ešte jeden. A idem sa ešte trochu poobzerať. Ďalší. Počkaj, aby som nespadol. Ups. Už mi stačí iba nájsť 3 dia a môžeme si spraviť portál do endu. Ale to bude chvíľu trvať. Dobre, tak toto by sme mali. Čakajte. Dobre. Rýchlo si to idem odložiť. Ešte tu vidím. Čakaj teraz, ako to bolo? Tam hore. Vyskáčeme tam, ale som nemal dosť blokov. A Minecraft neviem hrať až tak moc dobre, ale čo už. Potrebujeme nájsť nejaké jablčko alebo čo. Takže určite si robíme pec, len do česty si ešte idem naťažiť. Chcel by som si spraviť takú jaskynku, že takto by som kopal až tam pod rieku alebo kde. Vyrobíme si ešte lopatku, len potrebujem. Dobre, máme. Tak, máme to. A ešte si odložíme pre istotu toto a ideme. No, už vidím, že nás tlačí čas, tak čaute a uvidíme sa u ďalšieho videa.